budeme rozprávať o aute, ktorému patrí táto kapota, respektíve o majiteľke všetkých aut. Vrátane tohto. Čaute, čaute, vítajte u mňa na dielni. A dneska si môžeme predstaviť môjho drifťáka, nejakú Dailinu a ešte ďalšiu budúcu, dajme tomu leštenku. Ak ju nerozbijem dovtedy. Ešte sa stále leští leštenka. Ešte sa musí doskladať hlavne. Povedz nám, prečo máš túto Minecraftovú kapotu a je na nej napísané Army Drift? Aký to má súvis? V prvom rade to, decka na závodoch to volajú, že Minecraft, ale bol to pokus o to, aby to vyzeralo ako vojenské auto, keďže moje zamestnanie je vojačka a som k tomu takým štýlom došla, že som chcela niečo vytvoriť také vlastné, dať tomu niečo, čo nemá nikto a vyzeralo by to dobre, takže keď ťahám služby 24, tak som si chytila fóliu a začala som si obkresľovať moje vlastné maskáče. A potom som to prenášala na pizza krabicu, lebo tá bola tenká, aby sa to dalo akože ohýbať potom. A všetko som vyrezávala so skalpelom. A potom vlastne auto sa celé vybrúsilo, celolak išiel zelený, čo sa dala namiešať farba a potom podľa maskáčov som prikladala vystrihnuté maketky a sprejovala som to všetko ručne. Takže to nemá byť Minecraft, má to byť digitálna kamufláž. Áno. Do budúcna pre všetkých. No. Povedz nám niečo o auto teraz. A k autu, takže auto je momentálne že rozobraté, spinka, lebo mala by som si na to už nájsť čas. Naposledy som menila sviečky, ktoré sú akože už dosť majú za sebou, lebo vyzerajú bárziak. A vlastne naposledy, keď sme boli v Nitre, tak sa mi pokazilo riadenie, vlastne už aj predtým. A jazdila som na olej viac ako na benzín a bolo krásne vidieť, kade parkujem do boxu. Takže zohnala som si riadenie, rovno 2 kusy, takže si musím na to nájsť čas, aby som to nahodila. A ďalej, čo som si tu porozoberala, upchala sa mi škrtiaca klapka, pretože tento karburátor, ako to nazývajú ľudia, nasal špinu a stratila som výkon naposledy v Nitre. Takže to tu mám teraz také porozoberané. A ďalšia vec, ktorej som sa hlavne chcela povenovať, bolo vymeniť všetky palivové hadice a hadice, ktoré boli dopraskané, lebo to už bolo dosť nebezpečné a ešte mi chýbajú, čo mi nevystalo, vymeniť 2 hadičky, myslím 8 to boli. Tu je jedna a tam je druhá a inak by to malo byť už potom v kope. Nie je na to veľa vecí, ale robota je stále voláka. Dobre, a pre tých, čo prvýkrát nás sledujú a teraz ste prvýkrát vidia, tak povedz nám o tomto aute, že motor. Takže toto je Bavoráčik. Bavoráčik mi 13. Bavoráčik je to E30. Motor to má 2,5 bez vanos. A vlastne ja som to kúpila ako holý skelet, holú kostru auta, len s navarenou klietkou. Ostatné veci ako laminátový bodykit M3, to som dokupovala všetko. A vladila to nejako dokopy. To dáš, to sa dostaneš. Dobre. Dávno som tu nesedela. Moje nitro vybuchne. Môžem vám práve ukázať, že mám nekonečný volant, ktorý sa točí že non-stop dokola. Nemám riadenie. Je to veľmi dobré na drifty. No a tuto, čo vám poviem. Tak je tu klietka, športové sedačky, ale zatiaľ také, možno časom budú aj nejaké značkovejšie. Skrátené radenie, hydroručka, s ktorou ešte neviem robiť, lebo som sa nenaučila jazdiť s hydroručkou ešte. A štartovanie mám úplne jednoduché, lebo štartujem len týmto gombíčekom. Tu sa to zapaluje, ja neviem, dajme tomu jak v lietadle. Keďže som vycúcala všetok benzín, čo som tam mala, aby som si dala dokopy akože auto kvôli palivovým hadiciam, tak vám to nenaštartujem. Ona má aj odpájač. Hej, odpájač mám tu. A To je baterkový odpájač? áno. OK. Áno, je aj znútra, je aj zvonka.
A čo tu mám? Olej, vodu, lenže to funguje podľa nálady auta. Možno by si tam mala dať mierku servooleja. Alebo no. No a autičko je také maličké, ale dobre. Je ľahké, váži nejakých 900 kg, keďže sú všade lamináty, kde sa dali dať. Ide rýchlo a musím sa naučiť chodiť pomaly. Lebo ujsť viem, ale ako dvojka, keď idem, že mám ísť s niekým battle, tak to som ešte trošku ako keby tak pokakaná, že sa to musím naučiť. Ako spomaliť, že keď to priblížiš. No. Lebo prvá viem ísť, to ujdem, ale to druhé, no, to je ešte No tak ale toto je Cindy. Cindy je král nožnej brzdy. No. No. Takže tak. Každá niečo vie. Vlastne dokopy... Dokopy sme jeden dokonalý jazdec. Áno. Palubovka je 36-ková, zrezaná. Takže tu ste tam tak dokladali? No. Že z nejakej 36-ky ste vyrezali palubovku a vy ste ju znásilnili do 30-ky, hej? No, pasla sem, trošku vyrezaná. Okay. Ani sa nehýbe, neškrípe? Nie, akože nie. Je tam napevno. Akurát tento šuflík zvykne tak padať, že keď veľmi veľa driftujem, tak vypadne. Autíkami, ale to je dobre. To sa doladí, to sa prilepí. Baterka je vzadu, hasičák je tu v strede, je na každej driftkáre. Kedy si kúpila toto auto? Odkiaľ? Alebo kedy si začala s driftom vôbec? Lebo my tvoju históriu nevieme vôbec, lebo teba je veľmi ťažké zohnať na to, aby sme s tebou mohli niečo natočiť, keďže si stále v službe, #profesionálny vojak. Tak nám povedz aj o svojej histórii, ako si začínala. No, kedy to začalo? V roku 2017 som kúpila tento skelet. Priniesli mi ho až z Popradu pred dielňu a koľko trvalo? 2 roky trvalo asi, aby sa naštartovalo a skúšala som si toto auto vlastne v areáli, v ktorom som bola vtedy v dielni s chalanmi a tam som sa tak učila, že som si len sadla, skúšala som si osmičky dokola chodiť a tak. No a potom som vlastne spoznala aj vás, a dali sme to vtedy Akože vlastne... nás? Akože nás? Akože vás. Akože nás? Tu je tá nádrž, 24 litrová, čo som si teraz povymenala všetky tieto hadičky. Už sú fajnové mekučké, už nie sú pootvárané všetky. Tu mám čerpadielka a tu mám tiež takú srandu na dvíhanie auta. Keď prezúvam, tak aby to bolo rýchle. Áno, aj zadný kufor máš odnímateľný. Hej, to je také špeci. Raz sa mi stalo, že som bola na Pezinskej Babe, začali sa ráno tréningy, tak som vyštartovala hneď prvá na trať. Auto bolo ešte v bielej farbe, také pokrvavené. A večer sa lakovalo, deň predtým sa lakovalo, posledný bol kufor. A ešte som tam nemala hore krídlo, zle to bolo uchytené a jak som to dala do šmiku, tak akurát môj otec išiel ráno zapáliť, fajčil za panelom a jak som to dala do šmiku v tej rýchlosti, tak kufor odletel a naňho sa šmíkal. A presne po tej nalakovanej strane krásne k nemu doletel. Takže to bol taký škrt. Ale aspoň to vyzeralo driftersky. Toto je moja Dailina, ktorou zvyknem chodiť na závody, keď nejazdím. A vlastne to je spacie auto, z ktorého si viem spraviť posteľ. A je to hlavne prenášadlo do roboty, ktoré potrebujem, aj na spotrebu. Je to dvojková oktávka RSA, 2 liter, ale diesel, predný náhon, čo je škoda, ale tak áno, predný. A tu mám len tak trošku tak všelijak upravenú, masku som vymenila, nech ladí s nárazníkom. Lípko, čo som kúpila, už sa mi podarilo zlomiť, tak som ho nejako vyrezávala, nech je aspoň zarovno. Je celá špinavá, ale však to nevadí. Dala som si tam sama fólie, také mierne, na svetlá a spotrebička je akože celkom fajn, 4.7. Je to trošku upravené, čipnuté, tak aby to veľmi nezabilo motor. A olej tu mením dosť často, pretože veľa jazdím, ale za tých 7 rokov, čo ju mám, tak slúži zatiaľ dobre. Som spokojná. Kolesá som si dávala prestriekať, oni majú inú farbu, keď sú čisté. Sú také viac červené. A čo ešte viac? Neviem. Poďme sa pozrieť na tretie auto.
Troška je zima dneska. Minus 200 000 stupňov. Musí to vykúriť. Aha, tak má dobrú nálepku naspäť. Aha, no. Pustíme si nejakú zastaralú pesničku. To prepneme. To má dotykový displej, čosi. Aha, tak no. A má to ťažné na koľko? Môžeš s tým ťahať 30? 30, áno. To má... Koľko? Viem, že 100 presahujem tam 100. Koľko to je? Viem, že by sa nemal nosiť veľký techničák, ale ja som magor. Kde to bolo? Mimi, ty sa pokakala? Ešte jedna tu je. $1470 môžem ťahať. Takže na 30 akurát. Len vozík trošku tlačí dopredu toto auto. Keď to tlačím. No a o tomto aute, čo ešte neviem, keď som si kúpila toto auto, tak ešte vlastne drifty som nerobila. A vlastne som... Zakývame našim vrátnikom. Ujo. Všetko v poriadku, makali sme. Je tu ešte jedno miesto, kde sa bere Na stanicu. Alebo akým smerom? Tam môžeme, nie? Môžeme, jasné, sa dajte. Takže presúvame sa k mojej babke, kde mám schovanú na zimu 36, lebo ju chránim pred solou, alebo čo? A pred hlodavcami? Pred hlodavcami. Ježišmaria. Tak, no. A čo ešte o tomto aute? Ja keď som si ho kúpila, tak som sa vybrala sama na Škoda Fans Raz Slovensko. A došla som tam sama, zaparkovala som to tam niekde, obzerala som sa tak okolo, že čo, kto je kde. A zbadala som tam box alebo stánok, že šprinty. Tak som tam prišla, zbadala som, že sa môžem prihlásiť, tak som sa tam napísala a došla som na štartovnú čiaru potom. Dala som prvý šprint, druhý, tretí a najprv boli tí chalani takí, že to je len dievča, že to je v pohodičke, že tu dáš. No už keď som prišla na taký 5. krát na tú štartovnú čiaru, tak Maďari hneď, že abazmek, že zas som tam otravujem. To bola vyraďovačka, hej? Takže 5. krát, keď už si štartovala, tak už 5. krát si vyhrala. No. OK. A vlastne dala som dole vlastne všetky autá v dízli. Dízla som vyhrala a potom sa postavila takáto istá RSA so mnou na štart, ale v benzíne. A nízkoprofilovky, je super mať nízkoprofilovky, hlavne v zime na tomto aute. No a tam sa šprint skončil tak so žltou RS-om, že... Aha, 36 na ulici. Že sa mi prešmykli kolesa a vyhral tak meter nado mnou. A ja som mala nárok ešte na odvetu, ale nespravila som odvetu, lebo už tento motor asi horel. Máš nálepku z tej udalosti, nie? No, mám tu všade nálepky. Toto je ono. V 2018. A vlastne spravili sme si také leto s kamošom, že každý víkend budeme chodiť na jeden nejaký zraz a dali sme 7 víkendov po sebe. Ešte v Česku sme boli na Bavoráku, na plyne sme tam išli, zo 6 valcov sme išli na 5, 450 km tam a 450 naspäť. To bol ten najväčší bavorácky zraz, neviem, jak sa to volá, Miletice, Božidár, alebo čo to tam bolo, neviem. Tak sme dali 7 víkendov za sebou takto. Ale pochodila som aj východ, lebo toto je, myslím, Svidník, tiež niečo, takto na RS. A ja som tu mala vlastne aj majáky, len som ich musela dať dole, lebo som moc vymýšľala. Bolo to také nebezpečné, hlavne keď sa smievalo na majákoch jazdiť, tak to nie. Ja, lebo ona je profesionálna vojačka, ona už má aj majáky. Práve, že tie nemôžem mať. Takže nachádzame sa u mojej babky a deda, kde si schovávam cez zimu 36. A vlastne snívam o tom, neviem, či sa to aj splní, že raz z toho bude leštenka. Je to modrá, lebo neviem, ja si tak hovorím, že modrá je najrýchlejšia. Takže toto auto je na značkách a kabeláž sa bude musieť ešte dorobiť trošku, lebo
potkany ju majú radi. A je to papierové, má to STK emisnú a papierovo je to 2 liter, ale je tu 3 liter. Takže je s tým sranda jazdiť a má to ešte aj takú, že zábavnú mapu alebo srandovnú mapu. Len vtedy to žerie takých 30-40 litrov, takže to až tak zábavné není. Tak to mám teraz naspäť. Ale ide to bokom, aj keď to nechce ísť bokom. Keď som to kúpila, inak toto auto je aj dosť známe na Slovensku, lebo ju malo strašne veľa majiteľov. Nevedelo sa spojazniť toto auto, musela sa robiť na novo celá kabeláž, lebo tam bol najväčší problém. A keď aj niekde dám nejaké video s týmto autom, tak sa ozývajú aj starí majitelia. A minimálne 8 sa mi len tak ozvalo, že do komentov. Interiér je taký, že to treba všetko doladiť. Ja. Sedačky sú tam obyčajné, raz by som ich chcela vymeniť. Je tu odnímateľný športový volant, skrátené radenie. A neviem prečo, ale chcela som to všetko, že do takého Sparka štýlu. Tak tapacíre mám aj 4 tapacíre, len ich musím dať očalúniť a poopravovať a nalepiť ich naspäť, lebo však emisná STK tu bude už tento rok, sa mi zdá, zase. Má to, čo to je? Strešné okno? Šíbrik. Šíbrik. Aj funguje? Aj funguje. Nice. Aj To je funguje. podstatné. No, že dobre sa s tým jazdí v lete. A neviem, kolesa, že vraj sú z nejakej X5-ky. Tých by som sa chcela zbaviť potom, lebo tie sú veľmi ťažké. A brzdy sú tu z Porsche. Asi z prvého Porsche. Tak aj tie by som chcela zmeniť na nejaké normálne brzdy. Sa kúkneme dozadu na auto. Tak vlastne som kúpila nové svetlá. Som vymenila za staré, tie boli také barziaké. Ale tento výfuk, neviem sa s ním stotožniť, lebo neviem zohnať na toto difúzor. Je to 46-kový nejaký titánový výfuk, ktorý asi predám a dám tam nejaký normálny výfuk, lebo tieto 4 sú tak moc pri sebe a neviem zohnať difúzor, musela by som to nejak poopravovať. Ale pointa tohto auta je tá, že preto ho schovávam, lebo je celé vybrúsené, odhrdzené, natreté, takže hrdca tu není žiadna. A keď bude čas a peniaze a všetky tieto veci, tak raz z toho bude možno leštenka a jazdím s tým len v lete. No a toto auto, akože má kľúčik, ale nedá sa zamykať. Mám nové centrálne zamykanie, čo som dostala od mojich rodičov na Vianoce. To je dobré, že dostávam takéto dáčeky. Tak vlastne, keď idem, že zaparkujem na sídlisku u nás, tak jak sa to? Som si ho zamkla, čo? Tak vlastne chodím takto s volantom domov a moji rodičia na mňa pozerajú, že či mi nešibe, lebo sa toto auto nedá zamknúť, ale zase bez volantu nikto neukradne to auto. Takže takto chodím. No. Bezpečnostný systém, top. No. Minule som videla video, hovorila si, že necínka ti ten volant. Áno. A minule ona chala natáčala video, že musíš tam niečo vybrať znútra, už sa nepamätám. Ja A že potom to bude cínkať. Treba vybrať, že vraj toto. Aha. Ale neviem, či tomu mám veriť, lebo potom čo, keď sa mi to odomkne počas jazdy a niekde to dám. A ešte si musím kúpiť slimkový medzikus, pretože keď dám volant, tak nedočiahnem na smerovku. Je to moc ďaleko. S týmto autom jazdiť je dobrodružstvo, lebo to má staré gumy, úplne že staré tvrdé gumy a v lete, keď s tým idem aj cez križovatku, tak aj keď nechcem, tak to ide bokom. Strašne to svieti, potom. To sú také tuzingy. Ja také ľúbim. Miminé tuzingy po Octavii. Volkswagen Group. Das Auto. Das Auto. S týmito nízkoprofilovkami toto je ako život. Tuto neskoč, tuto veľkú skočíš. Tu chceš skočiť, neskoč! Pamätáte sa, Cindy, keď si išla na drifťaku prvýkrát po tejto ulici, z tej garáže sme išli na túto garáž a ja som ťa brutálne vyblikala, predbiehala, že preboha Cindy, nechod cez tento prejazd, lebo že tu šupneš spodok. Nič mi není, idem ďalej. A nešupla si? Nie. Ja by som šukla, ja by som tam nechala celý podvozok.
ale na tebe sa odrazili offroady. No. A ja mám nižšie délinu jak driftkáru. Ja mám driftkáru dosť vysoko. Inak Jur, však no. 30 mám tiež vysoko a 36 tu som si sama dala dole. No. Aha, tu máme kamošov. Čavoš, kamoš. Skúšali sme toto policajné auto No. a dá to len 183 maximálku. Pravo môža. 183 dá 183 dá to elektrické auto, čo som skúšali. No. Aha. Takže keď ti ide auto rýchlejšie ako 183, tak mu ideš. Jasné. No. OK. Tieto autá sa zohrievajú až po takých 16 až 20 km. A ešte si chcela povedať niečo, že máš turbo máš. Že tu mám vymenené turbo, lebo najprv sa spravil repas, ale ten repas moc nepomohol. Takže nakoniec sa dávalo nové turbo a turbo tu mám už hybridné z Kodiaku. Už také fajnovúčke. My máme benzíny, my sa nevyznáme do toho. No, presne. A tak áno. My sme natural aspirated. No, teraz ideme natočiť záber z rýchlenia 0 na 100, keďže tu máme šprinterku. Takže zastav, ak môžeš, nejde za nami nič. Samozrejme je to v kontrolovaných podmienkach, mimo cestnej prevádzky. Ja som si dala pás. 0 na 200. Aj. Ježiš. Čo som išla najviac na tomto aute, tak Koľko to síš? Dobre. Najviac, čo som išla, bolo 243. A chcelo to ísť aj ďalej, lenže som mala všetky čapy pokazané na tomto aute a už mi mohli aj poodletovať možno kolesa a to bolo tak na diaľnici. Tak som nešla už. Na diaľnici v Nemecku. No, áno, v Nemecku. V Nemecku, iba tam sa môže jazdiť. Akože, čo sme možno ešte doteraz nepovedali a možno si to mnohí z vás nevšimli, a Mimo má takú super schopnosť, asi to aj súvisí s tým, že si vojačka, ale teba tak nejak úplne, že nevie srať, keď si ohrozená na živote. Vieš, že akože aj pri driftoch je to vidieť. Že keď sme boli na Dunajskej a sadla som si k tebe do auta a keď som na teba kričala poveli, ty si ich robila. Že absolútne totálne oddaná procesu a potom sme aj vyleteli na kopec a tak ďalej, úplne v pohode, všetko v poriadku. Táto historka s čapmi alebo historka diviak versus ostnatý drát, samopal. Máš takéto krásne momenty, ktoré veľmi oceňujem. Asi adrenalín. Takýto. Dobre kúri toto auto zrazu. Je ti teplo? Aj mne. Aj mne. Cindy, ty? Ako to vnímaš? Rozbúchalo sa mi sediečko, tak... Bojkáš sa? No, už je to Bojkáš sa lepšie. tak ako ja? Dobre. Spokojná som s týmto daily autičkom. Alebo vlastne, keď za vami chodím na tieto drift závody, tak zvyknem byť town car. Aj pre Cindy som bola tento rok, či minulý vlastne už. Sme tu. Jaký pekný zadok hentoho auta. Nádhera. Ešte to nevypnem radšej. Ešte to nevypni. Dochladzujeme turbo. No. Či nám môžeš niečo povedať na záver videa? Na záver videa. Tak asi som povedala všetko o mojich týchto troch autách, aspoň som sa nejak predstavila, že máte nejakú predstavu teda o mne, že aká som šialená, alebo vlastne aké auta vlastním, aké by som chcela, vlastne čo by som chcela, alebo všetko by som chcela, len neviem, čas a peniaze. To je asi to, čo nemám. Ale... Aspoň sme zistili, že 30 není Minecraft. Už si to všetci zapamätajte, 30 není Minecraft. Je to digitálne kamo. Áno.
najlepšie bolo, že malé deti sa s tým fotili najviac, že aha, táti, Minecraftové autíčko, odfoď ma. Hej. No, takže dobre. A neviem, teším sa na túto sezónu, budem sa snažiť sa prihlásiť na čo najviac akcií a uvidíme, ako to vydá, hlavne finančne, hlavne s mojou robotou, ako budem mať výcviky alebo nejaké iné pracovné veci. Ale určite sa teším a teším sa aj na vás, keď nás prídete pozrieť, podporiť a odvezete sa s nami na drift taxi.